V tomto videu vám predstavím základné použitie štecov na oči zo sady Vyššia rada 6 štecov pre oči a líca. Štece sú označené jednoduchými číslami, no v tomto návode ich budem predstavovať podľa toho, ako ich budem používať. Začnem štecom číslo 2. Master štetec na očné tiene. Tento všestranný štetec je ideálny na dosiahnutie rovnomernej vrstvy produktu. Je určený na jednoduchú aplikáciu pudrových, krémových a tekutých očných tieňov. Funguje skvele aj s bázou pro očné tiene či tiene s tablietkami. Štetec číslo 4. Tzv. Štetec pre definíciu očných tieňov. Tento mäkký a pevný štetec je navrhnutý špeciálne na nanášanie produktov do záhybu očných viečok. Jeho zaoblený tvar štetín bez námahy rozotiera púdrové aj tekuté očné tiene. Rovnako zaisťuje bezchybnú aplikáciu s cieľom definovať ohyb a tiež vytvarovať žiadaný efekt. Štetec číslo 6, tzv. Mini rozmazávací štetec. Tento štetec s jemnými štetinami odborne naberie očné tiene a hladko ich rozotrie pozdĺž hornej alebo spodnej línie rias. Je určený na jemný aj dymový efekt, stačí len zmeniť uhol aplikácie. Štetec číslo 5, precízny štetec na očnú linku. Tento skosený štetec je navrhnutý s flexibilnou, ale presnou hranou, ktorá bez námahy klže po pokožke. Štetec je ideálny pre výrazné, ale aj jemné linky. Či už sa usilujete o klasické mačacie oči alebo o jemné každodenné líčenie, tento štetec vám umožní ľahko vytvoriť požadovanú intenzitu. Je vhodný na púdrové, krémové, vodou aktivované a tekuté očné linky. Štetec číslo 3. Štetec na tieňovanie. Tento jemný, ale pevný zaoblený štetec je ideálny na jednoduché zapracovanie tieňov. Je tiež ideálny na zjemnenie línií a nanášanie prechodových tieňov pre bezchybný prelinavý efekt. Na zvýraznenie viečka môžete znova použiť štetec číslo 4, keďže vie precízne naniesť tiene len tam, kde ich potrebujete.